27. septembra v roku 2011 bolo toto pódium pred kultúrnym domom slávnostne odovzdané do používania. Po vyše roka pol od slávnostného odovzdania vyzerá pódium v takomto stave. Ja som zvedavá, kto je za toto zodpovedný, či je to chyba materiálu, alebo nezodpovednosť firmy, ktorá to realizovala. Myslím, že už v tejto dobe to nie je podstatné. Podstatné je však to, že správca obecného majetku to nevidí, alebo prečo to nerieši. Čaká sa, kým uplynie záručná doba a opravu tohto pódia budeme musieť zaplatiť my občania z našich daní? Myslíte si, že táto kvalita, táto diera, táto jama je už naozaj prehľadnutelná? No ja si myslím, že evidentne nie. Som zvedavá, dokedy sa bude obecný úrad chváliť takýmto pódium pred kultúrnym domom s 34 dierami. Vidíme detičky, ktoré sú dosť blízko tých dier, no neviem si predstaviť, že by sa niektorému niečo stalo. Som zvedavá, kto by bol v tomto prípade za to zodpovedný.